to je překvapení. Ahoj. Ahoj, děvčatko. Já jsem se s tebou přišla porozprávať, respektive jsem se tě chcela opýtať, že ty víš, že doktor Mach, teda Noel... Viem, sestrička mi to povedala. On nosí deti na svet skoro jako bocian. Je gynekolog. Gynekolog, ano. Si velmi mudré dievčatko a preto určitě vieš aj to, že on nie je tvoj naozajstný ocko. Viem. My sa tak len hráme na Pipi a Efrena Pančiška. Je to super hra. Veľmi ma baví. Kamilka, dievčatko, ako sa máš? Tu, som Pipi. Vysvetlíš jej to? A môj ocko má sekciu. Seka prales. Ocko? Efraim Pančušisko? Noel gynekolog. Najlepší ocko na svete. Deti z domova ťa pozdravujú. Zbytočne. Ja na tomto ostrove chcem zostať veľmi dlho. Zlatko, ale ako každá hra, tak aj táto hra bude musieť niekedy skončiť. Táto hra neskončí nikdy. Neodídem od ocka a deda. Aj maminku tu mám. Teba. Si lepšia ako aniel, lebo si skutočná. Prosím, môžem sa s ňou chvíľu porozprávať sama, ale potom sa za vami zastavím. Jasné. Kamilka, lebo to je tvoje skutočné meno a my sme teraz skutočné. Tu si v nemocnici, lebo si bola chorá, ale keď vyzdravieš, vrátiš sa so mňou k deťom. Nie, ja ostanem s nimi. Oni ma chcú a nevrátia. Nikdy.